večer, kamaráti. Ahojte, ja som aniel, ktorý k vám zletel z anielského chórusu. To je tam hore to vysvietené miesto, vidíte? Už dnes k vám príde Mikuláš. Kto bol dobrý, nech dvihne ruku. No, vidím, že tu máme veľmi veľa poslušných detí. Sme naplnili svietiace balóny želaniami. Toto všetko sú moji pomocníci Black Evils a tí vám teraz predvedú, ako to v pekle chodí. Idem od severného pólu po južný, chodím po celom svete, aby som zakotvil na najkrajšom námestí v celej Európe. V Banskej Bystrici môžu začať Vianoce až vtedy, keď na ne budeme trochu vidieť. A ja vidím, že tu je veľká tma. Teraz! Tak ďakujeme veľmi pekne! Požehnané Vianoce! Všetkým Banskobystričanom prajeme. Preniknutá. Bojím sa, že ďalšia v rade bez mena. Ten, co nedá.